Neskutočné, ty kokos. Aj vidíš, že spravedlné, čo naháňa, vidíš? To je dobre. Ale mala trošku ešte... Trošku je na pochybách. Ale už uhla noho, necháva sa očúchať. A už si bude pamätať podľa čuchu. Samozrejme. Megi, láhni si. Láhni, Megi. Jasné. No už tu myslím. Megi. Hlavne. Malá už ide na nej. Ja to skočím na deče. Rešpekt, ne? Škoda, kto je to? Megi. Vodotrísk. Megi. Alebo slinotrisk. Už skáče po nej, pozri. To Megina na schválu utečie na travu, potom Kora berie za ňu. Ešte nevie, čo si ma dovolí. Pozrite sa, toto je úplne nádhera. To je neskutočné. To chlapci, to sú tak inteligentní psi ako hovado. To je absolútne neskutočné toto. Kora len ešte skúša, čo si môže dovoliť. Megi. Vyskočí na hlavu a uteče si landu. Ty kokos, pozri tie laby. To piči. Zasi láhne, ne? Megina si urobí poriadok.